Množstvo rozprávok, ktoré sa na Vianoce v Česku a na Slovensku odvysielajú v televízii, nemá nikde inde v Európe obdobu. Táto novodobá tradícia vznikla ešte v období socializmu. Jej obľúbenosť súvisí s túžbou ľudí vrátiť sa do detstva, do doby, keď bolo všetko v poriadku a svet nebol komplikovaný. Podľa etnológov je pozeranie rozprávok dôkazom, že sa chceme vrátiť k tomu, čo už poznáme a čo je tradičné a čo nás vracia do čias detskej istoty. Pyšná princezna, princezna so zlatou hviezdou či Popoluška nás tak aspoň raz za rok držia v bubline fiktívne duševnej. To, čo rozprávky navodzujú, hlavne tie vianočné, to je taký paškvil a omyl a také zavádzanie, lebo učia ľudí, že dobro nielenže vždy zvíťazí, ale je aj odmenené a zlo je nielenže prehra, ale aj potrestané. A dobro je odmenené tým, že si nájdeš exkluzívneho sexuálneho partnera. Princa, princeznu, ja neviem. Na úrovni. Mali by sme sa vrátiť ku koreňom, k Dobšinskému a k jeho prostonárodným slovenským povestiam. Ja vám zacitujem, ako vyzerá slovenská rozprávka v origináli. Je to malá ukážka, stačí 15-20 minút. Je to o Loktibradovi. Kontext: Loktibrada dostal chuť na jednu mladú dievčičku. Takže začína to takto. Napiať chlap, nalákeť brada, otvor mi, otvor, dievčička mladá. Ona sa zľakla, skryla sa za pec do kúta. Tu Loktibrada dvere vylámal a stal si uprostred chyže a zas tak kričal. Potom ju chytil a z kože ju vytriasol, meso z kosti poobhrízal a kožu zavesil na dvere. Potom vzal hlavu a gamby z úst odrezal, že sa len tak zuby vyškierali. Vybil jednu šibu na obloku a tam zastrčil tú hlavu. Takto vyzerajú slovenské rozprávky. Tomáš, keby si ich čítal malému, tak spí s vami do 30. Ale to je hrozné. Áno, veď ale Dobšinského prezývajú, že slovenský Markíz de Sade. Áno, je to stredoveké porno. Ja rozprávky čítam svojim vnukom. Svojmu vnukovi som čítala o Popoluške a rozprávala som, ako chodil princ od domu k domu a skúšal topánky. A môj vnuk vykrikol, ja viem, bol to Baťa. Aj naši politici majú radi rozprávky, aj obyčajní ľudia majú rozprávky. Politici majú radi meštek potrasa a obyčajní ľudia palica von z vreca. Je to také, že ja súhlasím s týmto, že tie rozprávky ako keby nezadávajú reálny podklad do života, že my tie deti učíme úplne, napríklad mňa vždycky prekážalo, že v rozprávkach, vieš, že čítaš, jak tam lákajú špeciálne žechalani nás, mužov, že ožen sa, že dostaneš princeznu, pol kráľovstva k tomu, žili šťastne, až kým nepomreli. To chlapec číta a si myslí, že to je akože takto naozaj. Bežne. To písali ženy tie rozprávky, hej? Si zoberte, každej rozprávke ani... Okrem toho Dobšinského a to jeho porno. Ani zmienka o svokre, v žiadnej rozprávke, hej? Že čítaš to, nič, normálne, aké by svokry neexistovali na týchto, ale chlapom sa podarilo tajne, zakodovane tam dostať do rozprávky, také minivarovanie, v poslednej vete. A zazvonil zvonec a rozprávky bol koniec. Viete, čo to je? To je, keď sa oženíte, prvá návšteva od svokry, že... Je to tam, takže nenechajte sa oklamať. Ja len dodám, naozaj, rozprávky majú aj neuveriteľnú moc. To musíme si povedať. Ja som kedysi nedávno, lebo nám sa stávajú všetky veci nedávno, majú minulý týždeň, ale niekam som letel a cez uličku som videl človeka, ktorý, ja som bol presvedčený, že je terorista. Ja som bol presvedčený, že on nás tu unesie, vybuchne lietadlo a som ho stále sledoval, ale jak sme vzlietli, tak on začal pozerať rozprávku Leviej král. Mm-hmm. A hovorím si, ako pozeral by terorista rozprávku Leviej král? Asi nie. A naozaj, pristali sme šťastne, všetko v poriadku a jak som si vyberal tie veci, tie kufórky, a išiel som okolo neho uličky, on mal takto ruku, hlavu v dlaniach a iba tak si hovoril, že kusrbak, jala, ja som zabudol uniesť lietadlo.